septembri 2018 som sa zúčastnila verejnej diskusie v Hudsonovom inštitúte, kde som hovorila o masovom zadržiavaní ujgurského obyvateľstva a opísala osud svojich svokrovcov. 24 členov rodiny môjho manžela, moji rodičia, svokrovci, všetci jeho súrodenci, ich manželia, manželky, 14 jeho netieri a synovci zmizli. A keď som o tom hovorila ako americká občianka, ktorá uplatňuje svoju slobodu prejavu v krajine slobody vo Washingtone, zatkli moju sestru, dôchodkyňu, lekárku, apolitickú osobu, obyčajnú matku a babičku, ktorá žila pokojný život. Zatkli ju len 5 dní po mojom prejave, aby ma potrestali. Stále je vo väzení. Už 7,5 roka. Stále je vo väzení. Môj Bože. Čínska vláda ma teda chcela umlčať a zastrašiť. V tom čase som pracovala ako riaditeľka pre rozvoj medzinárodného obchodu a tú reč som predniesla počas obednej prestávky. Potom som však dala výpoveď. Teraz som sa stala aktivistkou na plný úväzok. Posledných 7,5 roka cestujem po svete a odhaľujem zločiny Číny.